Čaute, to som ja, Ema, a je tu aj moja sestra Nina. A mám takýto pyžamko. A my sme zasrané Sleepy 007. Zas tu je trošku kľudné, že čo som dostala na Vianoce. Takže Ninka, mám tu aj ukážky, ale iba moje, zabudla som pre moju ségru, lebo som nevedela, že ona bude so mnou natáčať, takže čo? Ja ho mala na Vianoce domček rúžový. Aj plastelín dostala. Aj plastelín. Áno. Samozrejme, ja tu nemám všetky veci, lebo už niečo, čo som dostala na Vianoce. To je moja plastelína. To je moja. Jaj? Samozrejme, že niečo som si už aj niekde odložila, teraz neviem spomenúť kde. Takže najprv tie, čo tu nemám. Dostala som tú hru Tic Tac Boom. Najprv som si myslela, že to je asi takáto veľká krabica, jak je tento papier, jak normálne, že Activity. A ja som dostala ale v podstate to je ako keby polovička iba toho papieru. Takže je to malinká hra, ale je to veľmi zábavné. Mojej babke sa to páči, preto každý deň ma núči sa z tú hru hrať. Dobre, potom tu nemám... A ja som dostala šampón na vlasy, šampón na telo a osviežujúci krém na tvár. To som dostala. A ja som dostala nový šampón, taký Elzový. Ježišmaria, ja prosím ťa. Uhni. Za chvíľku uvidíte to, čo tu mám pod stolom. Takže ja som ako prvé dostala na Vianoce oblečenie. Ukážem vám aj jaké. Je to krásne. Páči sa mi strašne. Je to z pohodlného materiálu. Je to takéto tričko, ktoré je fakt krásne, jak neby sa chcelo v tom spať. No ale to je do školy, takéto krásne tričko. Ja to neviem prečítať. Ale ja mám pyžamko nové. Takéto tričko. Tučňákové. Je úplne strašne pohodlné. Takže toto. A potom tu ešte mám aj takéto, teraz je prevrátené, ale je tam nakreslený, tuším, motýlik a písmo. Áno. Čakajte. Aj toto tričko je z pohodlného materiálu. Ono to je jak svetrík, ale dá sa to... Sorry. Môžete to nosiť na tričku ako taký tenký svetrík, ale môžete to nosiť aj ako obyčajné tričko. Potrebujete tylečko. Takéto. Tam sú také pierka a... No. To je to, toto sú to nálepky. Tieto. Áno. A takéto krásne písmo, takéto písmo úplne úžasné sa mi páči. Takže takéto trička, potom ešte jedny obyčajné čierne gate, ktoré majú strieborné reťaze, reťaze zipse. A ideme teraz na to, čo mám tu odložené, takže dostala som takúto knižku aj. A toto je Eme. Ale dobre, počkaj. Takúto knižku som dostala, že kniha pre dievčatá. Ja samozrejme som už to niekde. Fakt, ja som už tam a to som už začala čítať od 25. decembra. Takže má to, pozrieme sa koľko strán. A Emka má takýto stebo. Nina! Ja. Takže. Potom ja. Nie. Má to 121 strán a ja som na 104. Naozaj, toto som už prečítala, lebo mňa to tak zaujalo. To sú parádne veci normálne.
že na oslavy. Poznáte určite piňádu, to je taká, čo to je, japonská vec. Niektorí to možno poznajú, niektorí nie, tak ja to radšej poviem. Piňáda to je, aj vo filmoch býva, že je tam také zviera, máte zakryté oči, máte tú veľkú palicu a snažíte sa do nej buchnúť a vyletia bombóny. Tak, to je piňáda. Alebo sú tu, že vyrobte si sami svoje náhrdelníky, alebo takéto luxusné kabelky z obyčajnej látky nejakej, takže je to fakt hora krásnych vecí, aj o fotografii, máme aj o rastlinách a dokonca tu aj niekde na začiatku sa mi páčil strašne taký úplne úžasný obraz, tento sa mi páčil. No. A ono tu je hneď na tej druhej strane napísané, že mrkvové hranolčeky s medom. Tak to mi príde úplne úžasné. A je tu úplne hafo veľa vecí na oslavu. Napríklad narodeninovú. Nehaj tak, Nina. A ja vám poviem, kto to kreslil. Jacqueline Millet. A on to kreslil a je to fakt hafo krásnych vecí a úplne aj na to krásnych obrázkov. Ja nechápem, jak môže muž takto krásne kresliť. A ja som toto postavila. No a teda je tu takýchto hafo krásnych vecí. Ja som tu pred chvíľkou, včera večer som čítala niečo takéto. A to je taká čelenka, ktorá je úplne úžasná. Krásna je. To si niekedy spravím. A ja som toto niekedy spravila včera. Bože, prosím, ty buď cichot. Takže... Ja som veľmi ticho, poď. Cicho, ty prdko. Takže Prdko. takúto knihu som dostala. A potom ešte jednu, ktorú som si tiež niekde asi odložila. A ona je o koňoch. Lebo ja milujem A kone. ja som toto dostala na narodeniny. Na Nina. Vianoce. To bolo moje. Čo? No to Lego, všetko Lego, čo máme teraz doma, bolo moje. Aha, keď si bola malá, tak si ich skladavala. Nie, keď som bola taká, čo ja viem, Veľká. skoro puberťačka. No a teraz tu mám takúto, a posledné, no možno, nie. Mám tu takúto plastelínu, ktorú som tiež dostala na Vianoce. Všetko som to dostala na Vianoce. A ja už som sa s ňou v podstate niečo aj vyrábala. Vyrobila som nejaké tortičky a tak. Je to veľmi dobrá plastelína, ona je mäkká, ale škoda je, že ona môže aj zaschnúť. Takže takáto plastelína. Otvoríš. Ako je. Pozorníka. A potom sa mi najkrajší darček. A ešte mám také pyžamko, teraz ho na sebe nemám. A som dostala veľa vecí, že neviem aké. No, a pozorníka. Dobre, a potom mi to dáš? A tá vec, ktorá sa tu schováva, je pennyboard od babky. Som si ho prijala, síce som chcela červený, ale nevadí. Mám prosím taký istý, jak môj vysnený chalan. Takže... Jak samo? Už to povedala. No a mne sa strašne páči teda. Je fakt pekný, už som ho použila, už mám špinavé kolečka. Ja viem, že už vyšli z módy, ale tak ja za to nemôžem. Ona bola na blato. Nebola som na blato. Ona vypráva nespisovné. No, takže takéto úplne super pennyboard. Som dostala rýchlo, musím dať ven, lebo je špinavý. A potom vám ešte ukážem, že mama včera nám vyrobila niečo takéto. To je v podstate, jak mali tí indiáni a je to pripevnené tuto niekde hore na týchto drevách, čo tu máme a je to strašne krásne. A ja niekedy skúsim vyrobiť niečo takéto pekné, lebo
máme také šperky, nejaké také diamantiky, ktoré nepotrebujeme. Takže možno niečo vyrobím. Ja som si s kamoškou, s Memenou raz vyrobila také náramky sme si vyrobili. Ona mala zelený a ja modrý. Mne sa furt nedarilo. Prečo? Pretože vždycky som ubrala silu a spadlo mi to všetko na zem. No a potom sa mi to raz podarilo, ale aj tak, Nina to chytila do ruky a roztrhala, takže ja si z toho nemám nič, lebo hneď aj fakt. Ja radšej chcem byť sama. No. Mat, že a keby som náhodou bola sama, tak takúto veľkú izbu, takúto veľkú izbu mať sama pre seba, to je fakt cool. Ninka, daj ho von, prosím, to je špinavý. Musím ho umyť. Ešte to neviem, čo sa neumýta, neviem. Lebo ja vždycky potom na to zabudnem. Napríklad na to natočenie. No. A túto... Ja si idem lahnúť. Konečne. Zaspala som prosím pekne o polnoci. A bolí ma teraz brúško. Dneska možno budeme, teda ja možno natočím, jak ideme do Maxa. Do Maxu. Do toho veľkého obchodu. Lebo dneska máme tak, že ja, moja ségra, moja mama, máme takú devčanskú party. A ja som toto na Vianoce tete Monike. No toto, ona dostala na Vianoce takúto babiku, mala aj modrú suknu, to je balerína. Čo stracila? Nedávaj to do postavy, mám mokré vlasy, včera si sa s ňou predsa kúpala. No, som aj ja mokrá. Dobre. Takže to by bolo na dneska všetko. Čaute.